Hey everybody, come to celebrate it to Vianoce, more. Alebo come to celebrate it to Christmas, or šťastný nový rok a veľa snehu v meste. Do hory, do lesa, však vieš. Mám pre teba nejaké vianočné novinky. Na Ježiška, keď stromček je najlepší ekologický, vieš, taký ekonomický, vieš, aký to je. Tak ideš do lesa a zoberieš stromček, čo spadne sám. Rozumieš, vianočný. Veľakrát som bol do lesa, som prišiel, on kde? Spadnutý sám, zrazu bol. A potom ma brali vnúka, hej, že tá čo je so stromčekom z lesa. On však môj je, spadol pre mňa z neba. Hovorím ti toľko, že mám kamaráta, on je tiež muzikant, hrali sme hudbu, originál, volali sme sa vianočné trombóny. Bratu, také veci, že koniec, funky, jazzy, koledy. Nikto nepočúval, nemali pochopenie, vieš. Trošku sme to tak, akože nadčasové to bolo. Ináč koledy, veľmi sú pekné melódie. Nevie, ak to mi stiahnuť z internetu, to tie noty, lebo len tak ideme. Bajdu ucho, more.